Čau, vítam ťa u dnešného unboxingu a môžem sa na to hneď vrhnúť. Balík som si otvoril predom, aby sme sa nemuseli zdržiavať. Ako prvé tu máme rímske sviece, Zumbum, tohtoročná novinka, sú tam 12 kusov po 20 rán, video ani nemali, takže som to nevidel. Takže som zvedavý, ako budú vyzerať. Potom tu máme dvakrát fontána bez dymu na pálnik. Potom tu máme pálniky 1-metrové a 2-metrové, cca 14 spolu. Potom tu máme crackling 100 gramov, sú tam 4 kusky. Tu vám dám QR kód, aby ste si mohli pozrieť video. Potom tu máme v nejakých motýlkoch, je to kategória F2, takže som na nich zvedavý. Potom tu máme ďalšie fontány, takto z kraja, je to Cosmic Fountain 25, sú tam 4 kusky, tu vám môžem dať zase QR kód, môžete si pozrieť video. Potom tu máme ešte jedné fontánky, myslím, že aj posledné, sú tam 6 kusov, alebo 5, 6. A na tieto som tiež zvedavý, tiež nemali video, takže uvidíme. Potom tu máme dve balenia Magic Balls, by mali aj buchnúť na konci. Potom tu máme desku pyrotechniku Meteorit, krabička dosť deformovaná. OK. Potom tu máme Grom Bloom Flower, 6 kuskov v balení, to by malo byť ako podzemný vír. Potom tu máme Mosquito, niečo podobné ako tieto Scream Bobs, akože niečo podobné, ale úplne to isté. Potom tu máme Stroboskop, tieto sa volajú že veľký, lebo sú tam 8 kuskov. Co bych zabral? Lebo minulý rok boli také, že dvakrát prskli a nič moc. Potom tu máme dve balenia Tomahawk Rocket, tie berem každý rok, takže tento rok nemôžu chýbať. Potom tu máme praskajúce komety 20 ranové, sú to tiež 12 kusov. Potom tu máme, na toto som hrdý, že sa mi to podarilo tento rok zahnať. Som to chcel aj minulý rok, ale všade to bolo vypredané. Je to od značky Funke, je to Gold Blue, stojí to 14 eur. Takýto kompakt 16 ranový, ale to nevadí. Má to 20 mm, takže som úplne zvedavý na to, ako bude na oblohe. Potom tu máme Crazy Bally, to nové balenie, čo sa predáva za 24 kusov. Predposlednú vec, máme tu kompakt ešte, sa to volá X-Show, by malo strieľať do X-ka. Je tam 16 rán po 20 mm, 15-16 sekúnd na to horieť. A posledné, čo tu máme, je od Panty prskavky 90 cm, 3 kusy v balení. Dobrá, z tohto videa to by bolo všetko, už v krabici nemáme nič a ešte to tu pre vás vyskladám všetko spolu. Takže tu máme všetko, čo bolo v dnešnom balíku, rýchlo si to môžeme zhrnúť. Tu máme dvakrát fontánu na opaľovacie zariadenie, potom tu máme 4 fontánky Crackling, prskavky 90 cm, kompakt od Funke, X-Show, Crazy Bally, ďalšie fontánky, meteoritky, Scream Bobsy, Mosquita, elektrické palníky, rímske sviece, všelijaké rakety, tomahawky, nejakú detskú ešte pyrotechniku. A to bolo všetko z tohto videa a uvidíme sa u ďalšom videu. Čau!
Games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible if you just believe.